ďalšie hosti máme veľmi dôležitú informáciu. Námestie aj okolité uličky sa naozaj naplňajú, čo je potešiteľné, takže skúsme sa povzbudiť pekne, ale vás prosíme, aby ste sa za žiadnych okolností nedávali do pohybu, ale zostali na mieste, kde ste a počúvali pokyny organizátorov, aby naozaj nevznikol zbytočne nejaký chaos. A teraz zatlieskajme si všetci naozaj, že sme sa tu zišli v takomto hojnom počte. Vidíte, že aj my máme problém dostať sa na javisko, kapela skončí, profesionálny moderátor by mal v tej sekunde začať rozprávať, ale to je to celkom také náročné, my sme inak veľmi vďační, že živú kulisu nám robí takmer celá biskupská konferencia. Keďže ich nebudete počuť všetkých, oni sú tu všetci pri nás, tak prosím vás, pozdravte ich ešte raz, lebo takýto backstage som ešte nemal. Otec biskup Galis aj mával svojim covidom. A mne to nedá, lebo sa sem tlačia všetci možní televizáci a neviem, kto všetci si vás fotia a ja si vás odfotím, lebo ste krásni. Môžete prípadne ešte zamávať, viete, že je to tak akože v pohybe. Tak to preto si sa strátil v tom dáme, keď si bol pre foťák. Normálne takto si ohrozil našu modrú. Áno, pretože mi to súvisí s tým, čo chcem povedať teraz, že tá masa ľudí, ale tá pozitívna, nie nejaké stádo, pretože ja verím, že každý z vás vie veľmi dobre, prečo prišiel a nebol sem dotlačený, prišli ste slobodne a to je to najkrajšie. Tí traje hostia, ktorí prídu teraz na pódium, majú niečo s veľkými skupinami ľudí dočinenia. Sú to všetko ľudia, ktorí svojím spôsobom robia pre veľké masy ľudí. Takže priatelia, dovolte mi, aby som medzi nami privítal jedného z hlavných organizátorov tohto podujatia, Mareka Michalčíka so svojou manželkou. Takisto by som chcel veľmi pekne medzi nami privítať pani Máriu Demeterovú. Na vzácneho hostia z susedného Poľska, pána Tamáša Kancela.